Čaute diváci, portneme sa na 13. Urobiť dom. S bazénom urobiť dom. Teraz si urobíme auto. Ideme do vody a vyskočím. Toto sa nepodarilo. Toto sa podarilo. Mne sa to celé bukuje, kámo. Diváci, mne sa to celé buguje. Ty prďo. Pozrite sa, diváci, kámo. To sa buguje. Ja som celý bugovací. Ja som... Pozri na môj skin. Čo už s mojím skinom je? Môj skin to je... Môj skin vyzerá, že neexistuje. Asi sa respawnieme. Asi to treba respawnúť. Ešte dáky bug s Cimsku. Kam dá, čo chcem ešte skúsiť, musíme. A portneme sa teraz. Teraz sa to nepodarilo. Videli ste, čo sa stalo. Prečo to nejde? Prečo čakám nejde? Povedz, prečo to mi nejde. Keď taký bug je dôležitý. Tak ma to vysoko nevyhodilo. Iba si spadol do vody a trocha počkal a vyskočil. Ako si to ty urobil? Hneď si išiel do vody a vyskočil. Ako? Daj, chodím. A sa skúsime teraz. Videli ste? Ako som sa portol cez Brookhaven. Vidíte ten Brookhaven tam zmiza. Tam skúsime sa na 33 portnúť. Na 30, teraz na 12. Vidíte ten Brookhaven? Kamo. Nežíkaj na moje. Jak to... Ja som celý bugovací zas. To je ako Skibidi Toilet. Tým si vyššie, čím sa viac buguješ. Asi spadnem. Ale sa rozpevneme. Už to bolo veľmi bugovacie. Toto je pohoda. Tak čaute diváci, uvidíme sa na druhom videi.